Tak tu je, Maričuj. Pozdrav Juana Miguela, Maričuj. Hay recuerdos que se envuelven en lágrimas junto al miedo de volverme a enamorar. Bojím sa, že vám vychladne káva. Dohája, som rada, že si sa vrátil. Cítila som sa taká sama. Teda Donita sa ku mne správala veľmi milo. Aj keď nemám tu vždy práve. Dúfam, že si sa mal dobre. Áno, Maričuj, veľmi dobre. Povedz mi, videl si hviezdu? Áno, videl som veľa hviezd, Maričuj. Aké milé. Naozaj milé. Používate nejaký špeciálny dorozumývací kód, alebo... Nepovieš mi? No tak, nevysvetlíte mi, ako je to s tými hviezdičkami? Je to len taká hlúposť medzi mnou a Maričuj, vieš? Vieš čo? Minule som videla tvoju fotku v novinách. Totiž vystrihla som si ju a dobre ukryla, aby mi ju nikto nešlohol. Ozaj? A poslúchala si? Myslím, že áno. To si preberieme neskôr, Juan Miguel. Prosím ťa, Patricio. Pokiaľ viem, správala sa dobre. Urobila zo pár nezbedníctiev, ale to sa napokon dalo čakať. Slušnému vystupovaniu sa človek nenaučí zo dňa na deň, chce to čas. Chuderka, nemôže za to, že nikdy nežila s civilizovanými ľuďmi. Počuj, neprišla som z pralesa, ani nechodím nahá, ani som nikoho nezjedla. Máš naozaj úžasný zmysel pre humor. Maričuj, keďže si sa správala slušne, kým som tu nebol, priniesol som ti darček. A to je čo? Zatrastým. Dohája, to je úžasné. Páči sa ti to? Áno, veľmi. A na čo to slúži? Na nič, je to iba na ozdobu. Bude sa mi hodiť do izby. Keby si videl, ako som si ju vylepšila. Ďakujem. Počuj, a Estefanii si nič nepriniesol, či čo? Na čo si Žiadne Ďakujem starosti, pekne za Cecília. pozornosť. Naozaj ste k nám veľmi pozorní. Áno, je to Rado sa stalo. vynikajúci parfum. Nevedel som, aký používaš. Dúfam, že ti sadne. Teraz to už vieš. Od dnes budem používať iba tento. Vlastne prvý raz ho použijem, až keď usporiadame oslavu na moju počesť. Bude to výnimočná príležitosť. A dám si ho len kvôli tebe. A ja mám niečo, čo som spravila len kvôli tebe. Pozri na ne. Sú krásne však. Natrhala som ich v záhrade na tvoje privítanie. Teda samozrejme s dovolením Donity Cecílie. Aké milé. Povedz, páčia sa ti? Áno, áno, sú veľmi pekné. Naozaj nádherné. Ďakujem, Maričuj. Srdečne ďakujem. Ale ak dovolíte, budem sa musieť rozlúčiť. Takže nezabudni, že cez víkend budem oslavovať a samozrejme, že s tebou rátam. Áno, určite prídeme, Stefania. Ukáž? Ešte ti ich trochu upravím. Tak. Je
úžasné, že si sa vrátil. Cítila som sa taká sama. Človeče, to je paráda. Nemôžem na ňu myslieť. Nesmie mi prirásť k srdcu. Bože môj, nejde to, nie.